Všetkým ďakujem za pozornosť. Ďakujeme dievčatám. A teraz sa nám predstaví Silvia Gregorová, študentka zo Strednej odbornej školy hotelových služieb a obchodu na Poporovej. Príde nám niečo povedať o odbornej stáži v Jene v rámci programu celoživotného vzdelávania pod programu Leonardo. Training within a program of lifelong education, sub-program Leonardo. Dobrý deň, vážené dámy a páni, milí žiaci. Pripravila som si pre vás prezentáciu, ktorá je výzvou pre každého mladého gastronoma a hoteliera. Naša škola, Stredná odborná škola hotelových služieb a obchodu, organizuje už niekoľko rokov takéto zahraničné stáže. Názov projektu je Európsky trh práce, výzva pre pripravených mladých gastronómov a hotelierov. Na takejto stáži som sa minulý rok zúčastnila aj ja a chcela by som vám niečo o tom porozprávať. 15 žiakov z našej školy, odboru Hotelová akadémia, kuchár, čašník, servírka, cukrár, ako môžete vidieť na obrázku, sa zúčastnilo od septembra do decembra roku 2012 na tejto stáži v nemeckom meste Jena, ktoré je druhé najväčšie mesto po Erfurte v danom regióne. Našou vysielajúcou organizáciou bolo Združenie Mladé Slovensko, ktoré finančne pomáha všetkým mladým ľuďom, aby sa mohli vzdelávať aj v zahraničí. A prijímajúca organizácia bola Vzdelávacie centrum IB Jena, ktorá je vlastne nielen ubytovacie zariadenie, ale takisto aj vzdelávacie a pomáha mladým ľuďom vzdelávať sa tam. A svoju prax som vykonávala v hoteli Best Western, ktorý môžete vidieť na obrázku. Je to štvorhviezdičkový hotel, ktorý patrí do siete hotelov po celej Európe a nachádza sa najbližšie v Bratislave. Teraz si povieme niečo o meste Jena. Je to vlastne univerzitné mesto, prezývané aj mesto mladých ľudí, pretože je tam veľa študentov a nachádza sa vlastne najviac ľudí tam cez školský rok, pretože cez leto je takmer prázdne. Je to druhé najväčšie mesto v Durínsku po Erfurte, ako som už spomínala. Môžeme prejsť ďalej. Na obrázkoch môžete vidieť najväčšie dominanty mesta. Veľkou zaujímavosťou je divadlo, ktoré je raritou tu na obrázku, pretože má síce javisko, ale nemá žiadne hľadisko a ľudia tam stoja vlastne pod holým nebom, keď chcú vidieť predstavenie. Môžeme ísť ďalej. Ako som už spomínala, Centrum IB Jena ponúka nielen ubytovanie, venuje sa aj práci. Ďalej, ďakujem. Venuje sa práci s mládežou a vzdelávaniu. Má dve časti, kde jedna časť slúži pre možnosť ubytovania, v druhej sa nachádzajú dielne pre praktikantov rôzneho odboru, ako napríklad maliári, stolári či elektrikári. Naša škola už niekoľko rokov spolupracuje s týmto centrom. Odbornú prax som vykonávala v štvorhviezdičkovom hoteli, ktorý sa nachádzal mimo centra mesta. Naša stáž bola nielen však o praxi v hoteloch, ale aj o poznávaní nemeckej kultúry. Prvé dva týždne sme absolvovali vlastne kurz nemeckým lektorom pánom Lothárom Sonnenbergom, ktorý nás previedol svetom nemeckej gastronómie. Spoznali sme nemeckú kultúru, vína, piva a vlastne okolie mesta. Čo som vykonávala svoju prax v tomto hoteli, bol tam kvalifikovaný odborný personál, vyššia kvalita služieb a vlastne všetko tam bolo na takej vyššej úrovni. Mojou témou bolo opísať náročnosť poskytovania hotela, služieb hotela. Hotel ponúkal ranejky formou bufetových stolov, ktoré prebiehali v čase od 6.30 do 10.00 hodiny. Potom ponúkal obedy formou à la carte, kde si host mohol vybrať z každodennej ponuky. A večere formou country buffet, kde mal host sortiment niekoľkých teplých a studených jedál a mohol si sám nabrať, koľko chcel a čo chcel. A veľkou vlastne výhodou hotela bol ponúkaný nedelný brunch za výhodnú cenu 19,90 euro. U nich výhodnú. A vlastne ľudia si takisto mohli vyberať z rôznych predjedál, jedál, dezertov, nápoje, všetko, aj uvítací drink v cene a vždy bolo vlastne plno. Každú druhú nedelu sa to organizovalo. Ďalej ponúkal aj 6 konferenčných miestností s možnosťou využitia dataprojektoru, komfortné ubytovanie,
komfortné ubytovanie a takisto aj wellnessové služby boli zahrnuté v ubytovaní. Môj bežný pracovný deň prebiehal od 7 do pol druhej. Počas pracovnej doby som mala na starosti čistotu odbytového strediska, obsluhu hostí, odkladanie požitého inventáru. Každodenne sme museli aj vysávať, no a tak. Na ďalšom slajde máte možnosť vidieť našu pani mentorku Moniku Kal, ktorá vlastne bola vedúca a starala sa tam o nás. Ďalej máte možnosť vidieť špeciality gastronomické zvláštnosti turínskej kuchyne Rinderrolade mit Sauerkraut und Thüringer Klusen, Bratwurst, Zwiebelkuchen und Thüringer Rostbratl. Také pre nich chutné. Ako pre koho, dobre. Tu môžeme vidieť kľúčové slova. Vlastne naučila som sa mnoho nového, ale na tieto slova už určite nikdy nezabudnem. Okrem praxe sme absolvovali aj rôzne exkurzie, ako napríklad návštevu 27. poschodia veže Intershop Tower, kde bol výhľad na celé mesto. Ďalej to bola návšteva... ešte prechádzka po okolí mesta. Návšteva Erfurtu, ktoré je zároveň hlavné mesto Durínska, tak. A zúčastnili sme sa aj kuchárskej olympiády, ktorá sa organizuje každé 4 roky, aby sme mali to šťastie, že práve vtedy sme sa tam nachádzali. Svoje umenie tam predvádzali kuchári z celého sveta a zúčastnili sme tam aj slovenskí kuchári. Navštívili sme aj mesto Weimar, kde sa každoročne konajú tzv. Cvibulmarkt, čiže cibuľové trhy. Je tam všetko z cibuľa, ľudia si to všetko kupujú, aj cibuľové koláče a vlastne všetko také fajné. No. A nedaleko tohto mesta sa nachádza aj koncentračný tábor Buchenwald, ktorý sme taktiež navštívili. Mesto Jena je známe aj planetárium, kde sme sa zúčastnili predstavenia kapely Queen. A z odborných exkurzií sme navštívili otvorenie hotelu Skala, ktorý sa nachádza vo veži Intershop Tower na 27. poschodí. Je to vlastne všetko presklené a veľmi moderné. Ďalej hotel Curnal, kde praxovali tiež praktikantky z našej školy. A navštívu pivovaru, kde sa vlastne vyrába dobré pivko. A takisto aj Rotkapchen, to bola naša záverečná exkurzia, kde sa vyrába šumivé víno, ktoré je v Durínsku známe, dosť známe. A čo mi vlastne priniesla zahraničná prax? Mnoho nového, spoznala som nových ľudí, gastronómiu, cestovný ruch a veľa nového som sa naučila. A za to všetko by som chcela poďakovať hlavne Združeniu Mladé Slovensko, takisto všetkým našim učiteľom a našej škole. Ak dovolíte, na záver by som vám chcela zhrnúť môj príspevok v nemeckom jazyku. Na papieri ste mali síce napísané, že v anglickom, ale to bolo vlastne taktiva. Takže sehr geehrte Damen und Herren, liebe Schüler. Ich möchte nun meinen Vortrag über mein ausländisches Praktikum in der deutschen Sprache zusammenfassen. In der Zeit vor dem... An dem Praktikum habe ich in der Zeit von dem 16. September bis zum 14. Dezember 2012 in der Thüringer Stadt Jena teilgenommen. Das Praktikum wurde im Rahmen des Programms von Europäischen Union Leonardo da Vinci organisiert und vorbereitet. Insgesamt 15 Schüler unserer Schule sind aus Wollen nach Jena ausgereist und dort haben wir Deutsch und die fachlichen Fertigkeiten gelernt. Ich habe mein Praktikum in dem 4-Sternen-Hotel Bezwestern als Servicekraft ausgeübt. Das Praktikum war für mich eine tolle Chance, sich in der deutschen Sprache verbessern und natürlich die Arbeit in einem modernen Hotel kennenzulernen. In 3 Monaten wurde ich selbstständiger und habe viel gelernt. Noch einmal danke für diese Möglichkeit. Dankeschön. Takže a